Viem, že keby som sa prestal teda zaoberať tým všetkým, čo mi práve prináša to vnútorné povznesenie, čo ma dobíja a čo mi dáva ten zážitok zmyslu, tak jednoducho by som potom postupne začal pocitovať tento stav ako stav takého nedostatku a podvýživy. My potrebujeme nájsť zmysel tej svojej existencie, lebo všetko živé má v sebe zakodovanú potrebu hľadať svetlo. To je zdrojom života. Toto je podcast Na dobrej vlne. Vypočujete si rozhovory o nadčasových myšlienkach, ktoré sa nám páčia, i úvahy o podstatných otázkach ľudského bytia, ktoré nás zaujímajú. Budú to debaty praktické i filozofické. Nemáme vás čím poučiť, lebo aj my sa len učíme. No ak sa aj nájde niečo zaujímavé, tak je to len osobná skúsenosť, vlastný pohľad na vec, inšpirácia hodnotnými myšlienkami a chuť objavovať svet v nás a okolo nás. No, človek práve v tých chvíľach, keď dokáže byť sám so sebou, tak dokáže objaviť tie možno pre seba najväčšie veci. A to je niečo, čo má každý z nás k dispozícii. Ja som na úvod spomínal taký podtitul zaujímavej knihy, ktorú som čítal. Ono sa volá, že Hypotéza šťastia a podtitul má práve to, že Prozac alebo meditácia. Napísal to jeden autor, volá sa Jonathan Haidt, on je sociálny psychológ a tu by som nadviazal na to, čo hovoríte, že on ako veľmi komplexne a pútavo spracúva taký prierez poznatkami psychologickými, medicínskymi, sociologickými, historickými informáciami, aj náboženskými, filozofickými. A také dáva veľmi celistvé a zrozumiteľné a aj racionálne zrozumiteľné pohľady na veci, ktoré sa spravidla rozumom veľmi ťažko uchopujú. A potom predkladá taký ako záver, že vlastne čo tvorí to skutočné šťastie človeka. Hej? A on v knihe vlastne opisuje to na veľkom štatistickom zisťovaní proste ľudí, že človek je vlastná každému človeku, aj keď si ho neuvedomuje, schopnosť vnútorného povznesenia. Teda, ktorá má niečo dočinenia práve s tým autentickým, on hovorí tiež, ten používa ten výraz, duchovným prežívaním reality. A súčasne to opisuje ako ďalší rozmer nášho života a používa pre to povznesenie výraz vertikalita. Že my sa naozaj dokážeme tým stavom povzniesť, dostať do takého stavu nadhľadu a vidieť veci inak. A v tomto rozpoložení, a to je zase štatisticky dokázané na množstve nejak ľudí, sa proste prehlbuje naša schopnosť prežívať tú radosť, že naozaj ju vnímať, pochopiť iných a objavovať aj tie dôvody, pre ktoré stojí za to žiť. No a čo k tomu dodať? Je to vedecký záver, ktorý by sa dal opísať rôznym spôsobom, metaforicky, poeticky. A ja sa s ním osobne, veľmi sa mi to ako páči, ja sa s tým stotožňujem, že aj veda to potvrdzuje. Ale v konečnom dôsledku ešte jedno by som k tomu dodal, že tá schopnosť toho povznesenia, tej schopnosti vertikality je vlastná každému. Len ako s každou schopnosťou ona sa udržiava a rozvíja používaním. To znamená, že my ju potrebujeme používať. No s tým sa dá len súhlasiť. A potom je tu ešte jeden bod, že ako si to, čo prežívame a poznávame, ako si to vyhodnotíme. Ak som sa pri písaní kníh niečo naučil, dúfam, že to bolo viac vecí, ale táto je podstatná, tak je to to, že každé jedno slovo, a máme ich v našej krásnej slovenčine naozaj obrovské množstvo, každé jedno slovo a každý jeho stupeň, každý odtieň má svoj veľmi konkrétny význam. A rovnako tak jeho použitie. Naozaj často som prekvapený tým, ako skokovite, ako nemotorne, neuvážene sa narába s krásnym slovom cit a slovesom cítiť. Ja by som s tým bol opatrný, viete, väčšina ľudí rovno buchne, že cítim to, prípadne necítim to. A hotovo, vybavené. A pritom škála pre vyjadrenie miery toho, nakoľko sme do niečoho nahliadli, nakoľko sme niečo vstrebali, je oveľa širšia. Myslím si, verím, vnímam, zaoberám sa, tuším, pociťujem, rozumiem, chápem, precíťujem, nadobúdam presvedčenie. A až nakoniec to najsilnejšie neomylne cítim. No to už je okolo, hádam, 10 výrazov. Cít je pre mňa ten najsilnejší ľudský prejav, ktorý sa prejavuje celkom vzácne. Nespájal by som
Nespájal by som si to s bežnými pocitmi a už vôbec nie s myslením ako takým. Považujem to za veľmi dôležité. Voľba správnych slov, to je ako voľba správnych kľúčov k pochopeniu ako takému. A tu, keď ste hovorili o tom myslení a cítení, tak tu mi napadá taká tá okrydená veta, ktorá sa pripisuje pánovi Descartovi, ktorý povedal, že myslím, teda som. Mm-hmm. A to je práve ten moment, že ono to súvisí asi s tým nástupom toho racionalizmu, ale tu je jedna vec, ktorá sa mi žiada k tomu dodať aj v tom kontexte toho, čo som prečítal a čo o racionalizme píšu aj dnes vedci alebo ľudia z takéhoto nejakého oboru, že myslím, že pánovi Descartovi ušla pointa. Lebo toto je v podstate príklad toho, že sa tu opomína to, že človek je viacúrovňová bytosť, pokiaľ my redukujeme človeka len na myslenie. Ja by som skôr povedal, že človeka lepšie vystihuje, a teraz pomôžem aj tými výrazmi, čo ste použili vy, že vnímam a cítim, že som. Lebo toto zahŕňa všetky tie úrovne nášho bytia. A vtedy vlastne človek dokáže byť, keď použije správne slova, správne sa nájde aj spojení so všetkými zložkami tej svojej osobnosti. Lebo keď ideme do nejakých dôsledkov, keď nad tým zauvažujem, tak myslenie, áno, je veľmi dôležitá súčasť, je to prejav tohto nášho bytia, tejto existencie, ktoré žijeme, ale súčasne tá ako, čo som už spomínal aj z úvodu, že ten suchý a rozumový prístup, on dočasne potlačil naozaj takéto detské nadšenie a úžas nad svetom, tak vlastne týmto, že my sa redukujeme len na myslenie, tak tým redukujeme aj seba ako ľudskú bytosť. No a toto nejaká, dnes je povzbudzovaná taká predstava takými fanúšikmi umelej inteligencie. Ste to možno počuli, že kedy nahradí umelá inteligencia človeka, alebo niečo na ten spôsob. Neviem, sú na to rôzne názory. Minul som počul nejaký podcast nejakého fanúšika, ktorý teda hovoril, že je len otázka času, kedy sa podarí vytvoriť taký stroj, ktorý bude mať taký komplex tých neurónových spojení, že proste to nahradí akože človeka a vedomie. A to je ale kľúčový problém, podľa mňa, že my si spájame, niektorí v tej vedeckej oblasti, že vlastne vedomie je mozog. Ale ja sa s týmto nestotožňujem a zase by som si pomohol niečím, čo povedal jeden lekár, významný lekár, ktorý bol prekopníkom operačných postupov v oblasti neurochirurgie a on dostal, myslím, že Nobelovú cenu, volal sa doktor Wilder Penfield a on povedal, že nevie, ako to je, ale vedomie nesídli v mozgu. A dopracoval sa k tomu tak, že robil veľké množstvo operácií, oni v tej hlave nové cesty a jednoducho stimulovali pri vedomí mozog pacienta a keď stimulovali nejaké pohybové signály, on potom pohľad raz nohou, raz rukou, raz viečkom, tak vždy, a to bolo množstvo prípadov, vždy každý z tých pacientov, ktorý bol pri vedomí a pýtali sa ho, skonštatoval, že to nie ja som pohol, pán doktor, to ste pohli vy. A on, hoci teda bol v nastavení, keď začali vlastne skúmať mozog, že on nájde v tom mozgu nejaké centrum, kde bude vedomie, tak musel dospieť k tomu, objektívne a poctivo, že to vedomie je niekde mimo mozgu, lebo každý z tých ľudí ten impuls, ktorý bol vyslaný elektrickým signálom, vnímal tak, že to urobil niekto iný. Teda to vedomie sídli niekde inde. Pre mňa veľmi taký akože dosť dobrý argument. Racionálny. Ako ste hovorili, tak mne to napadlo z také ako inej strany. V dnešnom svete je takmer až zvláštne hovoriť o alebo to inak poviem, že človek, aby sa dnes obával hovoriť o napríklad hľadaní pravdy, aby to neznelo ako lenivá fráza, alebo aby nebolo za čudného. Každý má svoju pravdu a podobne. No. Áno, alebo aby to nebola len taká, akoby také plané filozofovanie, lebo ja to beriem skôr úplne naopak. Mňa vždy zaujímali praktické veci. Aj veľké témy majú byť praktické, tým som si istý. Myslím tým to, že majú byť použiteľné v reálnom, prostom, civilnom živote. Mňa napríklad pri pojme hľadanie pravdy ani tak nezaujímalo premietanie o tom, aká si je, ale ako ju hľadať. V knihách som totiž často čítal vety typu
pravdu rozoznáme iba srdcom, nie rozumom. Viete, také ako z Malého princa. Znelo to tak pekne literárne, ale ja som si kladol otázku, že ako presne takú pravdu hľadať. Čo presne mám robiť? A čo vo mne má hľadať pravdu? A hlavou to veľmi nešlo, no pretože mozog, spomínali ste, denné vedomie, a tým myslím jednoducho to vedomie, ktoré nie je zapnuté iba keď spíme. Mi na to neprišiel dosť vhodný, aspoň teda nie ten môj. Neraz som totiž zažil, že vo naozaj vypätej situácii mi bol úplne na nič. Zažili ste niekedy napríklad autonehodu? Alebo ak ste boli účastníkom nejakého nešťastia, nazvime to tak. Našťastie šťastným koncom, ale bol to taký rýchly film tých dejov. No, áno, ale je to niečo, čo príde odrazu, neplánovane a vás to zasiahne. To je ten najsprávnejší výraz. No a v takejto chvíli bola moja hlava skrátka odstavená. Naozaj ako taký nepotrebný štatista, ktorý nie len, že nebol na úžitok, ale doslova zavádzal. Skrátka v nečakanej vážnej chvíli, v silnom momente alebo novej situácii nestíhal. A vnútro sa riadilo len tým, buď bolo teda úplne odstavené, ochromené, alebo sa riadilo len tým, čo už dávno v sebe malo. A knihy sú tiež plné rád o tom, že sa máme riadiť srdcom, alebo inak nechať sa viesť citom. A to ma vracia trochu späť k odtieňom slova cítiť, ktoré som predtým spomínal. V súvislosti s tým máme ešte jedno slovo, ktoré stojí za povšimnutie a ktoré všetky spomenuté odtiene v istom zmysle predbieha a ktoré mám ja osobne naozaj veľmi rád. A to je vycíťovanie. Všetky moje skúsenosti ukazujú na ono legendárne ponorenie sa do vlastného vnútra. A to mi práve pri tom napadá, že sú situácie v živote, kedy sme ponechaní sami na seba a musíme robiť niekedy veľmi podstatné rozhodnutia pre život, alebo sa niekedy musíme rozhodnúť rýchlo, alebo je to proste niečo podstatné. A vtedy len ten hlas, ktorý ako dokážeme a obraciame sa dokážeme počuť znútra, tak on nám vie povedať, že čo je podstatné, čo nie je podstatné, čo je správne, čo je nesprávne. A to sme ako na križovatke. A toto sú voľby, ktoré musíme robiť my sami. A ja proste stále ma fascinuje to, ako u rôznych aj iných osobností. Dneska som asi ešte nespomínal, ale pán Viktor Frankl. To je pre mňa človek, ktorý jednoducho mal silný životný príbeh. On bol vzdelaný, bol neurolog, psychiater, bol športovec. Psychiater? Ja som si myslel, že psychológ. No, kombinoval tieto oblasti, teda akože tá ľudská duša mu bola blízka. Teda bol športovec, horolezec. No ale mal jednu tú smolu. Mal nesprávny pôvod, počas druhej svetovej vojny sa dostal do koncentráku, nevrátili sa žiadny jeho blízky, len on sám. A pár mesiacov na to prednášal na kongrese o tom, že čo je zmyslom života. A ja práve aj ako tieto inšpirácie, alebo keby potvrdenia iných ľudí, že ja verím tomu, že každý človek má v sebe naozaj niečo, čo on to pomenoval, že vôľa k zmyslu. Hej? A to je práve to, že my potrebujeme nájsť zmysel tej svojej existencie. Lebo všetko živé má v sebe zakodovanú potrebu hľadať svetlo. Ako úplne prirodzenou. To je zdrojom života. A paradoxom bolo to, že po tej druhej svetovej vojne sa to zmenilo. Hej, obdobie mieru. Nastúpil blahobyt. Ľudia žili v bezpečí. A vtedy, a to bol práve on, tento spomínaný Frankl, aj spolu s ďalšími kolegami, začali zaznamenávať, že práve v generácii mladých ľudí, v západnom svete, hej, Európa, Amerika, ale Severná Afrika, kde boli naozaj bezpečné, blahobytné pomery, ľudia, ktorí mali v podstate všetko návonok, nemuseli bojovať o prežitie, nehrozilo im nejaké riziko ohrozenia života, začali prežívať prázdnotu života, pocit nezmyselnosti. Že prečo si kladli túto otázku? A toto sú témy, ako ktorých nerád uvažujem, pretože to je práve to, kde my môžeme vďaka tomu vnútornému sa posunúť niekde k nejakému riešeniu. Totiž tu si trošku pomôžem takou jednou myšlienkou, ktorú možno parafrázujem. My sme generáciou, ktorá žije v blahobite a my si môžeme dovoliť idealizmus a nezištnosť. Ale my sme súčasne generáciou, ktorá tento svet vďaka tými silami, ktorými disponujeme, dokáže doviesť až ku katastrofe. A my si práve kvôli tomu nemôžeme dovoliť byť materialisti a byť sebeckí. Totiž my môžeme
Viete, zmeniť môže človek účes, auto, bývanie, partnera, partnerku, ale pokiaľ my nezmeníme vnútorný postoj, v skutočnosti sa tým nezmení nič. Iba vonkajšie kulisy. Niekedy netreba hľadať niečo nové, ale porozumieť tomu, čo už je v nás alebo okolo nás. A práve s týmto, ako by sme mali problém. Nazrieť do vlastného vnútra nám až tak veľmi nechutí. Niekto od toho doslova uteká. Byť chvíľu sám a snažiť sa ponoriť do svojho vnútra, niekedy sa pri tom môžeme trochu ošívať. Ono to nie je jednoduché. Je to ako s tou možno tou babylonskou knižnicou, ktorú som návod spomínal, pretože my sme naozaj obklopení kvantom informácií, ktoré sa chrlia nás zo všetkých strán a ich veľa rozmanité. Ale to je práve to, že aby sa to nejak... My potrebujeme nájsť také tie prvé indície, oporné body a keď ich zachytíme a nadviažeme na ten flow, hej, to, čo je zmysluplné, tak my v sebe aktivujeme, alebo to verím, že má každý z nás, by som to nazval, že takú magnetickú príťažlivosť toho nášho vnútra, ktorá naozaj dokáže vychytať tie pomyselné ihly z kopy sena a tým vlastne aj v tom množstve tých nezmyslov, ktorými sme často obklopení, dokážeme zachytiť tie zrnká toho, ako keď ste spomínali, že niekto niečo povedal vám, alebo mne a to nás zarezonovalo. A mne spätne tie veci akoby docvakávali, alebo sa skladajú takej, možno že akože mozaiky, ktorá mi ukazuje, že ten život, on naozaj proste má zmysel. A tá vnútorná orientácia na tú podstatu, tá podľa mňa funguje ako magnet na všetko okolo nás. V knihách sa dá často dať aj slovné spojenie, že prekonať sám seba. Znie to dosť zvláštne, nie? Niečo v nás má prekonávať niečo iné opäť v nás. Ale viete, čo je zaujímavé? Presne na toto, na tento neviditeľný zápas v našom vnútri poukazovali aj staré rozprávky. Určite si pamätáte, však aj my ich máme niekoľko, na také rozprávkové podobenstva o tom, ako bolo treba najprv poboskať žabu, sediacu na prameni čistej vody, aby sa neskôr zmenila na princeznú. Alebo ako bolo potrebné najprv holými rukami odstrániť ostré bodľačie, aby bolo možné odkryť studňu a nabrať z nej živej vody. Aj rozprávky poukazovali na to, že najprv musíme urobiť niečo, čo nám nemusí byť príjemné, aby sme sa priam zázračne dostali k vzácnej odmene. Paradoxne na presne rovnakom mieste, ktoré pre nás najprv predstavovalo prekážku a ktoré nás chvíľu bolelo. Ale keď hlavný hrdina namáhavú úlohu prekonal, tak našiel na tom mieste vzácne spojenie s niečím krásnym. Ak mám byť konkrétny a praktický, ako to mám rád, je to presne to miesto vo vnútri, na ktorom hlavne mladí ľudia prežívajú nudu. Nuda. No, čo to je nuda? No keď si pozriem dobrú rozprávku, to akýkoľvek podobných dojmov by rozptýlilo, hoci to už našťastie tento stav, ani si nepamätám, keď sa mi podarilo sa do neho dostať, ale ako obrátiť sa na niečo pekné a povzbudzujúce, to je práve sú tie rozprávky. Tie mám veľmi rád, lebo ako to je niečo, kde človek naozaj pookreje. A ja si myslím, že tie rozprávky sú skutočnejšie aspoň pre mňa v tých niektorých chvíľach ako čokoľvek iné. A práve ten poukaz, čo ste spomenuli, že zápas, boj, ja si myslím, že ono je to nejak tak, ako že ten zápas s tými nejakými častiami nášho ja so sebou samým, nejakými tými zložkami našej bytosti, ktoré sú tie ťažkopádnejšie a lenivejšie a pohodlnejšie, tak ako to je práve to prekonávanie možno, že toho lenivého telíčka a aj tej obmedzenosti toho rozumu. Lenivé telíčko. Lebo ono prirodzene podlieha tej gravitácii viacej. Lenivý rozumček. A tam tá schopnosť toho povznesenia, tej vertikality potrebuje tako celé vyniesť vyššie, no teraz keď si pomôžeme trošku takým obrazom. Ale akože je to vec pohľadu, je to vec postoja. A naozaj, keď človek nevie kudy kam, tak si kladiem otázku, že vlastne kde je zdroj tých mojich problémov a kde je aj ten priestor na to riešenie. A neviem sa ako dospieť k inému bodu, že ako my naozaj to seba poznanie, to je to kľúčové poznanie, ktoré otvára dvere k všetkému ostatnému a človek v tomto je svojím spôsobom skrz tých obmedzení, ktoré si vytvárame, sám sebe najväčším nepriateľom. A teda naozaj v nás prebieha podľa mňa zápas o seba poznanie samého seba. Ja tu by som veľmi rád opäť
vytiahol myšlienku pána Frankla, ktorý tu ale cituje Exupéryho. Silné spojenie. Aj ten citát je ako veľmi pekný. Je to niečo, čo Exupéry píše v Citadele, kde opakovane hovorí o milovanom nepriateľovi. Teda o tom, kto ma prinúti napnúť síly až do krajnosti, o prekážkach, na ktorých rastiem, o nepriateľovi, ktorý ma buduje a ktorý ako sochár z bloku mramoru vytesáva rysy mojej povahy, mojej tváre, mojej duše. A to isté sa mi zdá, že platí o horách. Hory vo veľmi konkrétnom zmysle osekávajú z povahy človeka všetko nepotrebné, všetko sebecké a zbytočné a ponechávajú len to podstatné. Ako sochár tesajú dušu a povahu lesca. Že toto osekávanie je obvykle veľmi bolestivé, to netreba dodávať. Len mystici a horolezci vedia, že najintenzívnejšia bolesť a najintenzívnejšie šťastie môžu byť v duši prítomné zároveň, v jednom okamihu. A toto nejde bez toho sústredenia na cieľ, ponorenia sa do činnosti. Lebo vlastne človek robí človekom to, keď robí niečo, čo ho presahuje pre dobrú vec, pre niekoho iného. A paradoxne, keď robíme niečo, čo nás presahuje, vtedy sa nám dostáva takého spojenia s nejakou, človek by povedal, že neviditeľnou silou, ale je to proste niečo, čo nás nakopne. A prichádza nám odtiaľ aj zdroj inšpirácie. Spomínam si na, keď sme hovorili o horách, na výpoveď jedného horského nosiča, ktorý povedal takú jednoduchú myšlienku, že keď sa horám neotvoríte, nič vám nedajú. A toto mám v tej kategórii takých tých myšlienok, že on chcel povedať niečo, ale povedal tým možno o mnoho viacej, ako tuší, lebo toto sa dá preniesť na všetko ostatné. Na hudbu, životné múdrosti, duchovné skutočnosti. A tak je to aj so všetkou krásou a všetkým poznášajúcim. Ja pokiaľ sa tomu neotvorím, nemôžem to spolu prežívať a nemôžem byť na tom nejako spolúčastný. Duch ma to nemôže živiť, nemôže ma to nasycovať. A práve tento moment otvorenosti, ako pre mňa je otvorenosť pre dobro, to isté ako schopnosť vidieť dobro. Otvoriť sa, vidieť. A aj keď tu už sme mali, že vyjadrenia, ktoré sa spájajú s náboženstvami, lebo to otvoriť sa a vidieť, to je pre mňa po finále to isté ako veriť. A práve to narastajúce množstvo zážitkov, takýchto zážitkov, tejto kvality nás postupne vedie k takej vnútornej istote, že áno, že toto je tá správna cesta, po ktorej ideme. Lebo hoci tu zažívame to aj také maximálne napnutie síl a potom prichádza uvoľnenie a niekedy to je spojené s neistotou aj obávami, tak potom prichádza taký pokoj a ten vnútorný rozmach. A ja verím, že práve v tom takej tej jednoduchosti života vtedy sa nám môže vyjasňovať to podstatné. A podobne ako je to pri tých zážitkoch v prírode, tak ja mám podobnú skúsenosť aj v práci, keď sa snažím pomôcť nejakému človeku s vlastným nasadením niečo zvládnuť, niekomu, kto to potrebuje, kto je v núdzi, tak vtedy prežívam tiež niečo, čo človeka dobíja. Alebo rovnako, keď sa ponorím do niečoho a snažím sa sústrediť na niečo, čo by som chcel dokázať pomenúť ako podstatné. No a potom je tu náš ako nepriateľ, kľúčový nepriateľ a to je podľa mňa strach, lebo ten stojí za všetkými tými vecami, ktoré nás zatvárajú. Lebo on zatvára, odpája, odoberá silu. Nech sa to prezlieka potom do hnevu alebo do nejakej nedôvery, ale ten strach ten je prvotný. A naopak tá dôvera a odvaha, to je to, čo prináša pokoj. Ja to proste vnímam tak, že my potrebujeme pestovať najmä dôveru a odvahu k tej vnútornej otvorenosti, o ktorej hovorí aj ten horský nosič. Lebo vtedy dokážeme byť skutočne samými sebou. To je veľký cieľ. Byť sami sebou. Vlastná sila, vlastné tempo. Ja som určite za. Ja všimol som si, že vnútorný život je v porovnaní s našim slávnym, uponáhľaným svetom taký pomalý, pokojný. Asi ako keď sa pozriete na striedanie ročných období, alebo v prírode rast kvetov, rast plodov.
A nehľadajú všetci pokoj? Podľa spomínaného prieskumu áno. A myslíte, že by niekto predsa volil uponáhľanosť v takom prípade? O ktorej každý dobre vie, že je v podstate povrchná. A že v zásade podkopáva zdravie? A podľa mojej mienky to stojí za uváženie. Môžeme si vybrať, ale potom, ako ste aj spomínali, tie zákonitosti, tie dôsledky tej voľby k niečomu vedú. Určite. Ja som, opäť rozprávka mi napadá minule. Už neviem, aké to bol rozprávka, ale zarezonovala vo mne zase nejaká veta. A tam odznelo, že úžasné, že, a pritom veľmi možno banálne, človek, ktorý chce mať stále viac, nakoniec nebude mať nič. A potom mi to nejak sa hneď prepojilo s takými vecami, ktoré som čítal nejakej vedeckej štúdii, kde sa proste hovorilo o tom, že všetky fyziologické potreby majú nejaký bod naplnenia. To znamená, že ak my pokračujeme v jedení, pití či akomkoľvek fyzickom uspokojovaní potrieb alebo zhrňaní aj tých materiálnych vecí, tak dojdeme k bodu proste, keď sa nám to už hnusuje. Že pokračovanie jednoducho je nám až odporné. A to sa volá, že bod znechutenia. Tak to proste je. A ja si myslím, že ten materialistický koncept sveta, ktorý sa nejak ponúka a predkladá ako konečný, teda, že okrem neho nie je nič iné, tak on je v slepej uličke. Nemá budúcnosť z prostého dôvodu, lebo on nám nedokáže ponúknuť zmysel. Totiž nebere do úvahy celok a neumožňuje človeku žiť naplno, teda vlastne neumožňuje nám žiť ako celej ľudskej bytosti. A hoci sa na to dneska možno díva aj oprávne cez prsty, tak tie zrnka pravdy, ktoré sú niekde v tých aj takých tých starých filozofiách, náukách, veľkých tých svetonázorových zoskupeniach, ktoré sú pod náboženstvami zahrnuté, alebo teda aj v tých filozofiách gréckych a antických iných učencov alebo ázijských mysliteľov. Tak paradoxné je, že, ale to nie je paradox, tak dnešná tá moderná vedná oblasť, ktorá sa nazýva, že pozitívna psychológia, ona vlastne objavuje to isté, len to pomenúva inými slovami. Už spomínaný Csikszentmihalyi, Flow alebo Martin Seligman považuje sa za otca, zakladateľa pozitívnej psychológie, alebo už spomínaný Frankl, ktorý bol jeden z prvých, ktorý hovoril o tom, že my potrebujeme že výšinnú akože psychológiu, alebo teda on hovoril o tom, že my potrebujeme podporovať tie kvality človeka, že nehrabať sa stále v tých slabostiach, patológiách a teda v takých tých temných stránkach bytosti, ale že podporiť práve to pekné svetlé. A to je práve to, že zase sa dostávame k tomu, čo býva ústredným motivom tých starých múdrostí, že vlastne pracovať na sebe a rozvíjať svoje dobré stránky. Čo to znamená? To znamená, že zlepšujem svoj charakter. To robí človeka šťastnejším a aj spokojnejším. Určite. Niekde som raz zachytil pri nejakom rozhovore, ako sa niekto pýtal, čo z toho bude mať, keď sa začne venovať, nazveme to, že zmysluplnejším veciam. No to je prečudesná otázka. Povedal by som, že je to otázka z neskúsenosti, lebo rast vlastnej osobnosti je niečo tak vnútorne poznášajúce a obohacujúce, že každý, kto to aspoň raz zažil, sa už takto skrátka nepýta. Chce to prežívať stále znovu a znovu, objavovať nové súvislosti, chápať nové detaily, nachádzať nové výhľady, rozširovať si obzory. Chce prežívať to naplnenie a šťastie, ktoré pri tom panuje. Ak opäť spomeniem Flow, ktorým som našu debatu vlastne začal, potom sa znovu vynára konštatovanie hneď niekoľkých účastníkov toho prieskumu, že to podstatné prežívali počas cesty k cieľu. Pripomína to tú starú známu múdrosť, cesta je cieľ. Páči sa mi tá múdrosť, ktorá sa v tom teraz javí. Cesta je cieľ. Cesta je dôležitejšia ako cieľ. Rôzne sú tie veci, ktoré sa s tým spájajú. A presne to je, a týmto som viackrát uvažoval. A keď sa hovorí, že zlými prostriedkami sa nedá dostať dobrému cieľu. Prečo to tak je? Človek deformuje niečo v základe. Ja verím tomu, že ľudia, ktorí sa usilujú rozvíjať dobro a krásu v sebe a navokol, sú proste šťastnejší ako tí, ktorí chcú mať stále viac a sú závislí na tých vonkajších výsledkoch, vonkajšom úspechu. Ako vonkajšie veci samozrejme k životu patria, úspech poteší, ale to je o to, že aby sme si tú cestu nezahatali a nerozbili na nejakom cieli. No, pre mňa osobne sú dobro a krása perspektívou
ktorej verím a proste bez ohľadu na to, čo robím. A aj pri práci, ktorú robím, sa snažím nejak si ako vytvárať predpoklady na to, aby som sa jednoducho dokázal venovať tomu, čo mi dáva zmysel a nech to z nejakokoľvek nepracovať len kvôli peniazom, práve z prostého logického dôvodu, že viem, že keby som sa prestal teda zaoberať tým všetkým, čo mi práve prináša to vnútorné povznesenie, čo ma dobíja a čo mi dáva ten zážitok zmyslu, tak jednoducho by som potom postupne začal pocitovať tento stav ako stav takého nedostatku a podvýživy. Ako keď si odopieram niečo, čo je stravou pre moje fyzické telo. Každý človek potrebuje zmysel a robiť niečo, čo jemu proste dáva význam. A to otvorenie sa svetlu, vôľa k zmyslu, to je to, čo dodáva nádej. Povzbudenie a posilnenie aj v týchto neistých časoch. Tak k týmto slovám už fakt nie je čo dodať. Dobre sa mi s vami rozprávať. A ja som rád. Ďakujem pekne za rozhovor. Ja sa teším na ďalšie rozprávanie o veciach, ktoré bavia evidentne aj nás dvoch a verím tomu, že dobré témy a pekné témy, ktorých je fajn, keď pribúdajú medzi ľuďmi a verím, že aj tieto boli také, tak si nájdu svojich poslucháčov. Teším sa a do počutia. Majte sa.